Neznám, Hyundai Slovensko predstavuje novú vlajkovú loď, vrcholovú loď v N-kovej verzii. Čo pre Hyundai na Slovensku znamená IONIQ 5N? V prvom rade je to otvorenie novej kapitoly, pretože IONIQ 5N nie je len nejakou športovou verziou toho bežného IONIQ 5, ale desiatky inžinierov, odborníkov pracovali na vylepšení dizajnu a technológií a rôznych inováciách, aby toto auto ponúklo zážitok, ktorý sme doteraz neponúkali. Je to zážitok pre zákazníkov, ktorí oceňujú športovú jazdu, rýchlu jazdu, dynamickú jazdu a hlavne zábavu za volantom. Na druhej strane oceňujú inovácie, majú vzťah k elektrickým autám a berú do úvahy aj udržateľnosť. Nemusíme sa báť, že by prišiel N-kový IONIQ 5N o tie dobré vlastnosti, priestrannosti, vynikajúceho rýchleho nabíjania a toho, čo si zákazníci zvykli pri tých bežných civilných verziách. Nebude to o kompromisoch? Práve naopak, my pozicionujeme IONIQ 5N ako športové auto na každý deň. IONIQ 5 a IONIQ 5N sú rozmerovo veľmi podobné, rozdiel je samozrejme len presne v tých prídavkoch, ktoré robia z tohto auta naozaj športové vozidlo, takže všetky tie veci, na ktoré sú vyknuté IONIQ 5 sú, ale N-ko prináša presne to navyše. Na kedy môžeme divákov nabudiť, že si môžu ísť autíčko pozrieť do vašich showroomov k predajcom, kedy sa neho môžu tešiť, buď aspoň staticky, alebo potom aj jazdne, aké sú nejaké dodacie doby, predpoklady na tento rok? Prvý IONIQ 5N máme teraz práve na Slovensku, je to zatiaľ jediný kus, ktorý tu máme. Takéto vo väčšom počte sa IONIQ 5N objavia u našich predajcov v priebehu mesiacov apríl a máj. Treba tiež povedať, že ide o automobil, ktorý bude dodávaný na Slovensku, povedzme, v exkluzívnejšom počte. To znamená, že neočakávame nejaké veľké predaje, práve naopak, tá výrobná kapacita pre slovenský trh je limitovaná. Čo zase na druhej strane pre zákazníka, ktorý toto vozidlo preferuje, bude možno aj takým puncom jedinečnosti. Dobre, a taká základná otázka, pre koho je teda N-ková verzia IONIQ 5 určená? IONIQ 5N si má ambíciu osloviť v podstate nový segment zákazníkov, ktorí preferujú jednak športovú jazdu, ale zároveň majú radi aj nové technológie. Podľa analýzy vieme, že sú to zákazníci s vyšším vzdelaním, vyšším príjmom a zároveň sú to ľudia, ktorí majú povedzme rodiny, čiže IONIQ 5N zostáva aj rodinným autom na každý deň. Takže auto je určené nielen fanúšikom rýchlej a dynamickej jazdy, ale môže poslúžiť aj ako kvalitný elektromobil pre celú rodinu. Veľmi pekne ďakujem a posledná otázka pre mojich zvedavých divákov. Kedy sa môžeme tešiť možno na nejaké domáce testy? Bude to ešte prvá polovica tohto roka? Prvé testy na Slovensku plánujeme v prvej polovici tohto roka, v podstate v jarných mesiacoch. Čím je zaujímavá technika na IONIQu 5N voči bežnému IONIQu 5? Tak v prvom rade je to jednoznačne výkon, je to veľa výkonnejšie auto. Maximálny výkon je 650 koní a maximálny krútiaci moment je 770 Nm, to je taký prvý najväčší rozdiel. A druhý rozdiel, samozrejme, ako to auto vyzerá. Má iný predný nárazník, iný zadný nárazník, má iné obutie, má väčšie disky kolies, má nižšiu svetlú výšku a je tam teda rozdiel aj v samotnej batérii, ktorá je oproti IONIQ 5 klasickému väčšia a má 84 kWh. Táto batéria, som zachytil prezentácii, že má aj nové chladenie, aj celý ten systém chladenia. Je to práve kvôli tomu extrémnemu, enormnému nárastu výkonu? Bolo to potrebné z tohto dôvodu? Je to skôr kvôli tomu výkonu, ktorý podáva to auto a nároky na tú batériu. Tým, že tam máme tak vysokovýkonné dva motory, tak aj nároky na tú batériu a vlastne ťahanie tej energie z tej batérie je väčšie a vznikajú tam väčšie vlastne tepelné hodnoty, tak z toho titulu je tam aj zlepšené to chladenie. Čo všetko sa ďalej možno zmenilo na podvozku, na brzdách? To všetko je inovované, prispôsobené tomuto výkonu? Samozrejme, musí byť pri takom vysokom výkone je potrebné, aby to auto malo svoje športové charakteristiky, ktoré sú zaručené práve tou značkou N. Takže samozrejme je tam iné pruženie, máme tu elektricky nastaviteľné tlmiče, máme tu inú zadnú nápravu, vylepšenú zadnú nápravu, máme tu elektronický samosvorný diferenciál na zadnej náprave, takže áno, samozrejme, je to prispôsobené tomu výkonu toho auta. Bolo to auto možno navrhované vyslovene ako športiak na okruhy, tak aby to mohlo súperiť aj s ostatnými N-kovými spalovacími modelmi? Áno, presne tak. Je to vlastne elektrický nástupca bežných spalovacích heniek a je to auto vytvorené na tzv. Po anglicky fun through drive, alebo teda jazda pre zábavu, takže áno, určite áno. Je to
už nejaký čas, čo som vám Hyundai Ioniq 5 predstavil na svojom YouTube kanále. Boli to prvé jazdy na Slovensku a to auto naozaj zaujalo nielen dizajnom, ale aj jazdnými vlastnosťami, technológiou na palube a ďalšími vecami. Dnes je február 2024 a na trh prichádza vrcholová verzia, nová špecialitka Ioniq 5N. Hyundaiáci a ľudia, ktorí sledujú automobilový priemysel, vedia, že N-kové označenie v prípade Hyundaiu vždy znamená to najvýkonnejšie, najrýchlejšie, technologicky najvyšperkovanejšie auto. A samozrejme je to aj prípad tohto oranžového kusu Ioniqu 5. Nová vrcholová verzia prichádza ako najvýkonnejšia s zrýchlením 3,4 v špeciálnom režime z 0 na 100, obrovským hrúťacím momentom a mnohými zaujímavými parametrami, novou batériou, ako už zaznelo od technického špecialistu, tak batéria bola zmenená práve kvôli zachovaniu čo najväčšiemu výkonu, aby auto dokázalo tento výkon vydolovať aj na okruhu, kam sa toto auto nepochybne uberá. Toto auto nie je iba nejaká načančaná srandička, ktorá by to dala nejakému TDIčku dvakrát na križovatke a koniec, ale s týmto autom môžete seriózne utekať na okruh a robiť tie najlepšie časy. Keď si pozrieme, ako sa zahrali aj dizajnéri, aj technici s modifikáciou tohto auta, kľudne začneme pri tomto zadnom nárazníku a celkovom tvare. Keď si pozriete ten zadný nárazník, difúzory, tvarovanie, rozšírené prahy, tak to je niečo, čo vám dáva jasne najavo, že toto, priatelia, nie je žiadna sériovka Ioniqu 5, na ktorý sme boli doposiaľ zvyknutí. Vidíte, že tu máme funkčné prieduchy vzduchu, ktoré idú ku kolesám, ktoré sú mimochodom kované, 21 palcové vzadu i vpredu boli zväčšené, kotúčové brzdy, vpredu sú štvorpiestiky, vzadu myslím dvojpiestiky. Spomenul som ten veľký difúzor, ktorý má reálnu funkčnosť, nie je to opäť iba dizajnový prvok. Ďalšie z vecí, okrem novej farby, futovej farby, pribudol nám stierač. Hyundai tvrdí, že vypočul tak priania zákazníkov dať sem stierač. Máme tu väčší zadný spoiler. Táto aerodynamická vec, toto je tiež podstatné na zlepšenie obtekania vzduchu, prítlak a ďalšie veci. A už vám je na prvý pohľad jasné, naozaj na každý detail, ktorý sa pozrieme, že toto auto je proste z iného sveta, je to úplne iné, čo iné. Áno, je to stále Ioniq 5, so zachovaním jeho silných stránok, rýchleho nabíjania za 18 minút, ďaká 800-voltovej technológii. Vieme, že nabíjacie výkony pri týchto autách bez problémov dosahujú 240 kW, respektíve sa k tomu veľmi priblížia. A tým pádom, toto je naozaj ostrejšia verzia a prichádza s ešte väčšími výhodami. Pozrite si aj ten predný detail, predný nárazník. Aj v tomto prípade máme funkčné prieduchy, ktoré vedú vzduch ku kolesám. Masívny, mohutný predný nárazník, lakovaný v čiernej farbe. Tie isté svetlá, máme tu však kompletne zmenené ústrojenstvo aj chladenia. Chladič bol zväčšený práve kvôli nárokom na chladenie. Aj v prípade tých dlhotrvajúcich ostrých jazd bolo zmenené chladenie batérie, ktorá teda bola zväčšená. Ešte sa k nej vrátim jedným slovom. Tá batéria bola zväčšená nie pôdorysom, ale bola zmenená chémia. Takže namiesto pôvodných 77 neto, tu máme aktuálne 84. A je tu napríklad rozdiel voči koncernovej EV6, ktorá si musí vystačiť s batériou 77. A aj vďaka tomu má Hyundai Ioniq 5N o niečo lepšie tie technické parametre, ešte o niečo lepšie zrýchlenia a ďalšie niektoré veci. Keď sa budeme baviť ďalej o technike, tak je jedna taká drobnostička, dokonca ešte aj prítlak stieračov, respektíve sila stieračov v newtonmetroch bola zmenená a prispôsobená veľkým rýchlostiam, keď toto auto uháňa na okruhu alebo niekde a začne pršať tak, aby tie stierače vládali proti tomu vzduchu jednoducho pracovať a aby nezostali stáť. Čiže tu sa myslelo na každý jeden detail. No a ten podvozok. Máme tu tlmiče, ktoré si sami nastavujú intenzitu tuhosti. To je riešenie z koncernu Hyundai Kia. To už poznáme z niektorých iných modelov, ale v tomto prípade to je na mieste, pretože keď ste na okruhu, potrebujete to zakrute oprieť v tej plnej rýchlosti, tak jednoducho tie tlmiče vás podržia a toto auto bude určite sedieť ako pribité. Spomenul som väčšie brzdy, je prekopané zavesenie, celá tá náprava. Čiže tuto sa naozaj vyhrali tí technici aj ako na podvozku, tak na karosérii, tak na použitej technike, ktorá je pod kapotou. Skôr ako sa pozrieme do interiéru, čo sa tam zmenilo, tak ešte posledné informácie k tým zmenám. Tieto optické zmeny, predný, zadný nárazník, majú za dôsledok, že celkovo sa auto s vonkajšími rozmermi predu a vzadu mierne zväčšilo. Rázvor zostal identický 3-metrový, čiže toho miesta tam naozaj neubralo žiadnym spôsobom. Tým, že to nie je spaľovacie auto, máme tam vzadu rovnú podlahu. Takže fakt tá každodenná praktická stránka nebola žiadnym spôsobom narušená. Naozaj iba boli pridané pre tých náročných mnohé väčšie výkony, mnohé technické
lepšie pikošky. Vzadu máme samosvorný diferenciál. Máme tu niekoľko režimov pre drift mode, pre tzv. Boost režim. Vtedy som spomínal tých 3,4 sekundy. Mimochodom, práve tých 3,4 sekundy zrýchlenie z 0 na 100 je lepšie ako u tej sesterskej Kia EV 6 GT. Takže aj v tomto Hyundai ide ďalej. Medzičasom vám viem predstaviť aj cenu, ktorá začína na sume 75 tisíc, aj nejaké drobné. Sú tam dve možné príplatkové výbavy. Jednou je strecha, druhou je farba, ale presný konfigurátor si viete pozrieť na stránke Hyundai.sk. Ak nezabudnem, tak vám dám priamo aj link pod video. Keď už sme sa dotkli tých jazdných vlastností, mňa to zaujalo, že tu máme pneumatiky Pirelli pre elektromobily, čiže áno, aj pri takejto verzii sa Hyundai, alebo teda výrobca Pirelli, posnažil a sklúbil vlastnosti pneumatiky pre elektromobil spolu s nižším valným odporom zároveň, tak aby boli zachované všetky jazdné vlastnosti a všetko, čo od takéhoto ostrého auta očakávate. Spomenul som tú praktickú stránku, ani tuto žiadnym spôsobom nebola narušená, nie je tu žiadna klietka, nič podobné. To auto má torznú tuhosť na veľmi vysokej úrovni, naozaj v interiéri. Z tohto hľadiska je to bežné rodinné auto na denné používanie bez akéhokoľvek obmedzenia. Takže nie je to auto o kompromisoch, je to auto o pridanej hodnote, pridaných parametroch pri novom N-kovom modeli. No a pozrite si na ten športový kokpit a interiér. Pri N-kových Hyundaioch vždy prichádza na rad nový volant. Tento je kompletne prekopaný. Má dve možnosti na režimy N, ktoré si viete vy nastaviť tak, ako potrebujete podľa vlastností parametrov, ktoré máte záujem nejakým spôsobom využiť. Čiže toto auto sa plne prispôsobí vašim jazdným športovým nárokom. Toto auto je zároveň prvé elektrické N-ko, ktoré je možné šoferovať aj tzv. Brzdením ľavou nohou, čiže je na to nejakým spôsobom pripravené. To sú auta, ktoré sú tie najostrejšie v hore. Vidíte na volante NGB režim, to znamená práve ten kvázi boost, ako to mnohí poznáme. Keď máte k dispozícii na 10 sekúnd najvyšší výkon, najvyšší krútiací moment a to šialené zrýchlenie za 3,4 sekundy. Zmenila sa nám kompletne stredová konzola. Pri bežnom Ioniku 5 býva posuvná práve kvôli praktickým stránkám. Je tu taký ten posuvný tunel. V tomto prípade nechcete, aby sa vám tu niečo posúvalo a lietalo, ale potrebujete mať stabilné veci, ktoré si viete odložiť, oprieť sa, čiže veľmi efektívne, pekne nastavené. Zároveň sa opäť neprišlo o žiadnu praktickú stránku. Pozrite sa, koľko tu máte úložného priestoru. Displeje a základné ovládanie zostalo identické, takisto aj tlačidlo pre štart, stop, ale podľa toho volantu vidíte, že toto je niečo úplne iné. No a iné sú samozrejme aj sedačky, ktoré sú právom označované N. Toto sú škrupinové sedadlá v kombinácii s Alcantarou a ekokožou, takže podržia telo, zároveň sa nebudete potiť, sú mierne perforované. Keď sa dostanem k autu na test, tak zistíme, či sú aj nejakým spôsobom ventilované. Vyhrievané budú určite a tiež nie sú elektricky ovládané. To je podobne ako pri Kia, že pri týchto autách ide asi aj o výšku, aj o váhu, aby zostala čo na najnižšej úrovni. Čiže možno jediná drobnosť, ktorá by sa dala nazvať kompromis, že tu nemáme elektrické sedačky. No ale kto chce kompletný komfort a tú obývačku na kolesách, tak ten stiahne asi po bežnom Ioniku, ale Ioniq 5e naozaj okrem tých sedadiel vám ponúka vo všetkom, v podstate všetkého viacej, lepšie a iné. Čiže spomenul som ten volant, vynikajúco sadne do ruky, keď si zoberiete ten bežný volant v bežnom Ioniku, tak je taký ten bez loga, bez všetkého. Túto už máme hrdo, nosíme logo N-ko, veľmi príjemne, maličko perforovaný v kombinácii s hladkou kožou, perfektne sadne do ruky. Zároveň to nie je žiadny štvorec, ani žiadne modné výstrelky, ale jednoducho okrúhly volant tak, ako by ste si predstavovali, tak ako chcete mať, perfektne rozšírené v týchto miestach. No, s týmto autom drifteri, ktorí s tým vedia jazdiť, tak verím, že si prídu naozaj na svoje. Ja si asi počkám a budem teda jazdiť najprv opatrne, ale verím, že toto je ozajstné športové náradie. Tak, to bolo statické predstavenie najväčšej novinky od Hyundaiu na Slovensku. Prichádza Ioniq 5N, vrcholová verzia populárneho crossoveru, rodinného auta, firemného auta. Ioniq 5N u nás má veľké úspechy medzi predajmi elektromobilov, má tie najlepšie čísla v rámci Hyundaiu, čiže vrcholová verzia N iba počiarkne tieto úspechy čísla a zároveň rozšíri možnosti nových zákazníkov, ktorí doposiaľ tie vrcholové verzie a najšportovejšie elektromobily boli tak trochu nútení hľadať inde, ale po dnešku sa všetko mení a Ioniq 5N prichádza.